Dobrý deň, volám sa Andrej Porúbsky, som z realitnej kancelárie BEMI a prišiel som vám predstaviť stavebný pozemok v obci Horné Lefantovce. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Ponúkame vám na predaj slnečný rovinatý stavebný pozemok s rozlohou 1060 m štvorcových v Horných Lefantovciach, okres Nitra. Šírka pozemku je 10 m a dĺžka pozemku je viac ako 100 m. Na pozemku sa nachádza studňa a starší rodinný dom vhodný na zbúranie alebo rekonštrukciu. Pripojka na elektrinu je na pozemku, plyn a voda sa nachádzajú hneď pred hranicou pozemku. Pozemok poskytuje súkromie, keďže má susedov iba z jednej strany. Je z neho krásny výhľad nahoru. Nachádza sa na tichej ulici, ktorá je v blízkosti centra obce, kde sa nachádza škôlka, škola, obchod. K pozemku je bezproblémový prístup, dom aj pozemok sú voľné i hneď. Nachádzajú sa 20 km od výrobného areálu firmy Jaguar Land Rover pri Nitre. Ak vás táto nehnuteľnosť oslovila, alebo máte poprípade nejaké otázky, neváhajte ma kontaktovať mailom alebo telefonicky. Rád vám prídem túto nehnuteľnosť osobne ukázať. Andrej Porúbsky, Reality BEMI.